Dnes po rokovaní vlády v Handlovej niekoľkokrát vystrelili zbraňou do premiéra Roberta Fica. Útočník ho postrelil do hrude a brucha a v týchto chvíľach náš premiér bojuje v nemocnici o svoj život. 4 roky progresívci rozoštvávajú proti sebe celú našu spoločnosť. Dlhoroční priatelia a známi sa prestali rozprávať a blokujú sa navzájom z nenávisti na sieťach. Rozhádali medzi sebou rodiny, podnikateľov, športovcov, zasiahli každú jednu oblasť života a hrali sa pritom na vedu či na jediné možné pravdy, na ktoré majú oni jediný patent. Policajti ešte len nedávno na uliciach mlátili invalidov o barliach a dôchodcov v autobusoch, keď si dovolili strašnú vec – nenasadiť si rúško. A za takéto správanie boli dokonca vyznamenaní policajným prezidentom Hamranom. Keď sme sa dokázali zomknúť, zozbierať fyzicky stovky tisíc podpisov, tak nám zakázali referendum, aby sme ich šialenú vládu ukončili. Zakazujú nám diskutovať, zriaďujú si na cenzuráciu vraj overovačov pravdy. Vypínali, cenzurovali a ničili nám opozičné médiá. Blokujú nám slobodné šírenie nepohodlných informácií na internete. Dennodenne nás klamú v hlavných médiách. Ukážkovo trestajú tých, čo si dovolia povedať svoj názor, odlišný od toho ich, stratou živobytia, a vo veľkom sa nad tým radujú, vysmievajú sa im a vysvetľujú, že toto je vraj tá ich sloboda. A všetci ostatní sú pre nich opakovane na obrazovkách televízií dezoláti, opice, plochozemci, a to len preto, že si dovolia myslieť niečo iné a dovolia si ozvať sa o tom. Roky sa nám cielene vysmievajú na svojich akože satirických stránkach. Hrajú sa na tých najlepších a najuvedomelejších a pritom ani trošku neprekáža genocída, ktorá prebieha v inej časti sveta, ale inde im idú ich srdiečka puknúť od žiaľu ich falošnosťou. Ich modrožlté zástavočky sa stali najlepšou nálepkou zlých a falošných ľudí presiaknutých nenávisťou, ktorí sa ešte aj v tejto chvíli v komentároch zabávajú na tom, že Fica vážne postrelili a ten teraz bojuje o svoj život. Je to jeden obrovský hnus, čo tu jedna zvrátená ideológia medzi nami vytvorila. Totálne nás všetkých za 4 roky rozoštvali proti sebe. Toto je jedno šialenstvo, ktoré tu ideológia progresívcov vytvorila. To, čo sa dnes stalo vonkoncom, nie je žiadna náhoda. A prosím, modlíme sa a myslíme v týchto chvíľach všetci spoločne za Roberta Fica, aby prežil. Progresívnu ideológiu nenávisti už treba konečne uťať a vykoreniť z našej spoločnosti. A už sa konečne preberte všetci, čo ste jej šíreniu nenávisti voči všetkým ostatným podľahli. Vy všetci, ideológovia progresívcov, vy, čo medzi nami šírite nekonečnú nenávisť, urážate nás a zosmiešňujete, vy všetci máte dnes Ficovú krv na svojich vlastných rukách. Robert, my všetci sme v týchto ťažkých chvíľach dnes s tebou a veríme, že svoj najťažší boj zvládneš.